Limský záliv sa nachádza medzi mestami Vrsar a Rovinj na západnom pobreží Istrie a je jedinečným geografickým útvarom, ktorý pripomína fjordy severnej Európy. Hĺbka mora v zálive je viac ako 50 metrov. S dĺžkou 9 kilometrov ide o najväčší záliv v Stredozemnom mori. Zaujímavosťou tejto prírodnej rezervácie je, že vegetácia na každej strane zálivu je iná, čo je dôsledok rôzneho vystavenia slnečného svitu. Na severnej strane je flóra tvorená prevažne vždy zelenými rastlinami, zatiaľ čo južný breh je pokrytý listnatými stromami. Limský záliv je tiež miestom rozmnožovania a zimovania rôznych druhov rýb a je bohatý na mušle a ústrice. Vrsar, typické stredomorské rybárske mestečko, ležiace na malom kopci s krivoľakými uličkami, rôznymi priechodmi a malým prístavom, ktorý chráni oproti ležiaci neobývaný ostrov. Leží 10 km južne od Poreča a má 2700 obyvateľov. Panoráme dominuje fara svätého Martina a k nej novopostavená väža, z ktorej je krásny výhľad na okolité ostrovy. V mestečku je plno starých domov typických pre túto oblasť. Ďalšími pamiatkami sú bazilika svätej Márie z 12. storočia, mestská brána z 13. storočia a kostol svätého Antona zo 17. storočia. Veľkých historických fanatikov by ešte mohlo zaujímať, že sa tu nachádzajú zvyšky rímskeho lomu. Romantiku Vrsaru si obľúbil aj slávny milovník a dobrodruh Casanova, ktorý v rokoch 1743 až 1744 ho niekoľkokrát navštívil.